Ahojte, včera sa omylom dostali von zábery, ako rozvážame presne takéto rosničky po celom Slovensku. Nechceli sme s tým ešte výjsť na verejnosť, ale nevadí už teraz, pretože celá akcia je vlastne už ukončená. Túto akciu organizovala Veľká Británia, Európska únia, Ukrajina, Pražská a Bratislavská kaviareň a trvala posledných 10 rokov. Presne takto sme tie rosničky rozvážali po Slovensku, takto sme ich umiestňovali na strategické miesta. Čo sa teraz bude diať? Keď sa dúha dotkne obidvoma koncami zemegule, tak všetci tí, ktorí majú v duši temno alebo hofno, sa premenia na slniečkárov. Všetci latentní homo, ktorí dennodenne útočia na LGBTI komunitu, konečne priznajú svoju skutočnú orientáciu. Brat za brata sa prizná k svojej sestre a začnú sa konečne opäť rozprávať. Ľudia pochopia, že Rusi nie sú skutočne naši bratia, pretože brat by sa ti nikdy nevyhrážal atómovou bombou. Zlodeji prestanú kradnúť, hranol bude opäť iba geometrický útvar a na súmračnej prvýkrát vyjde slnko a ľudia sa tam budú usmievať. Odvšadiaľ bude znieť pesnička All We Need Is Love od Beatles. Neviem presne, kedy to začne, ale treba sledovať znamenia. Hlavne sledujte dúhu. Čaute.